oni prejdú a on potom otočí. Aby som si normálne dozadu na auto tam nalepil, vieš ako? Aby som si dozadu nalepil auto, že netrúbol som jazdy až previdí. Bo najväčšia diera je previdí. Už viac včera, že sa ju tam nepáči, čo? Previdzi? Previdza hnusná odporné mesto fašistické. A keď nie sú fašisti, tak cigáni. Jed, pozeraj tam. Čím tu špegujete, jak staré babky? Pozri, ja úplne nadočem, jak to parkuje na piče. To si vychytal kámo, to pôjde na YouTube určite. Toto bude na dlho. Ale čo s tým, keď to není tvoje auto? A jednu ďalšiu, pozeraj na to. Čo ju udáš? Už parkuje 47 sekúnd. A zase zlé ty. Ja viem, ona úplne zle začala, to už som vedel, že to treba natočiť. Tak to tam nehá, pôjde, podaj. Nechá to tak? Ne, ešte sa potrapí. Ale jem do toho auta znamená, podaj. Robí sensor. Ty. Teraz čo ide robiť? Netočí. Čak má vytočené. Z druhej strany. To zle dá, to bude musieť výjsť a znovu tam zájsť, to ináč už nenapraví. Ale netočí. Možno keď vystúpi, tak jej ukážem, že... Aký dlhý je možné mať videozáznam na tvojom telefóne? Mám už minútu 30 a je to asi 2%. Takže to môže parkovať, až kým tma nebude. To ona teraz zaparkuje, podľa mňa. Pozri, zase zle. Pôjde prejsť, pozeraj. Ne. To sa musí Keď to povedať. takto spraví ešte 4 krát, tak to tam dostane. To sa musí počuť. A to auto bude... Včera do toho auta už drbol jeden, už ho má rozbiť a teraz... No. Dorazí si to. Chudé chlap, ty kože. No. Ešte keď sa posnažiť na 2-krát, to tam dá. Teraz to už... Tak to má. Vieš, koľko to už parkuje? 2 minúty 20 sekúnd, chlapče. Je trpezlivý. Pozri, vôbec Fabi nenechala žiadne miesta. Fabi nech vystúpi, to chce vátať. No. On to ešte pôjde posunúť. Ale pozri, nemáš anténu. Do piče. Víš, ja ani neviem, kto to. No čo, vystúpi, nevystúpi? No zase tam dať zastaviť záznam a pokračovať. Už ide. A to vytečia moc, to znovu naštartuje. Áno, to sa. Tam by sa vysťal. Mám by sa, že sleduje, no. Prečo budeš 3 ľudia na ňu kúkať už bol z prvého poschodia? Fabi, tak. Odplúva si to. Odplúva, že vyjebali, bratia. Pomeň, no. Si odplula? No, tuš. Dúfam, že to máš natočené. Jasné, Hanovi. všetko. Hanovi Hanovi Bratislavu. Hamba ti. Povedz, no. Počkaj, však ešte vyjde. Čakáme, nie? Myslíš, že bude čakať na te? Ja by som asi ostal na te od Hamby. By som odišiel. Ja ostan tam a keby niečo, tak to zaparkujem inde, keď sa uvoľní. Odíde buď tá Fabi, alebo ten Ford, No, víš. treba poťahnuť dopredu trochu. Keď odíde ten Ford, alebo tá Fabia, tak No, a zaparkujem. keby ten Ford odišiel, tak by to nedala. Tá Fabia, keby odišla, tak áno. Zóna vie iba dopredu. Dala by to vie, jak na to, ale už začala na piču, to už bolo zle. No, tak ale žiari, jedna ulica, ti hovorím. Pozri, tam má 30 cm od obrodníka určite. No, to není 30, to tak 40. No dobré, ideme. Poďme, chceme na ňu, na devka. Tak prídeme pozrieť, či je Ja tu telefón preparkované. takto položený.